No tak prečo ste sa rozhodli podpísať hárok za vznik strany 7 statočných? Preto, lebo myslím si, že demokracii prospieva, keď máme skutočnú pluralitu. A dneska oslavujeme Gregora Guttlera. A ďakujem ti, Rišo, že si prišiel pri tejto príležitosti z Košic a môžem to tak brať, že oslavuješ posun dôchodkovej reformy prostredníctvom plodenia detí. Áno, oceňujem veľmi, že si sa rozhodol prispieť k riešeniu dôchodkového problému s plodením potomka, ale nemal by si ostať na polceste a ako som ti už vravel, treba to teraz poistiť. Ďakujem. Aby to nebolo, že náhodile. Teraz musíš ukázať, že to naozaj vieš. Ďakujem. To môže byť aj šťastie začiatočníka a neviem čo všetko. Ďakujem ti, Kosmas. Ďakujem ti, Richard. Takže Gregorovi nech je dlho živý a zdravý. Takže tak do 2 rokov treba ukázať, že to vieš. Čau, Peťo.